Chcete si doma vyrobiť svoj vlastný obraz, pohár alebo svietidlo? Najlepšia cesta je pieskovaním a na to máme pre vás jednoduchý návod. Potrebujeme abrazívo, pištoľ na pieskovanie a stlačený vzduch. Ak chcete presné vzory, odporúčame použiť aj pieskovaciu fóliu. Najprv nalepte fóliu na odmasnený povrch, aby dobre držala, najmä na detailoch ako písmena A, B a R napríklad. Na pieskovanie skla stačí nízky tlak, ideálne od 1 až po 3 bary. Pištoľ nemusí byť špeciálna, stačí vám hobby verzia z obchodu. Odporúčame ostrohranný a tvrdý materiál ako korund veľkosti F120 až F60. Biely korund je lepšie vidieť a hned je lacnejší. Sklené veci sa zvyčajne pieskujú v boxoch, preto je korund ideálny. Ak robíte veľký obraz vonku, použite jemnú strusku. Aby ste sa vyhli prasknutiu skla a zrýchlili si prácu, nepoužívajte okrúhle materiály. My sme použili biely korund F120, tlak 0,8 barov, kompresor do 2 kW a výsledok po 7 minútach pieskovania je skvelý. Piesok a abrazíva, ktoré sa nám osvedčili najviac, nakupujeme na stránke abrazivo.sk. Pre viac tipov o pieskovaní sledujte naše stránky pieskovacieprace.sk, pieskovanie.eu alebo náš kanál.